Myslím, že som ich šokovala tým môjim hlavným jedlom. To vypadá jak pro psa, mám sníst. To masné na tom mese absolútne neplánujem, je to šťava, to je masť. Máš divný chutia. Keď si niekto myslí, že má mať 500 eurovú výhru, tak do taniera pleseň by vôbec nemala ísť ani okolo stolu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.